Knižnica Ružinov opäť vymyslela pre svojich čitateľov niečo nové a zaujímavé. Pre návštevníkov otvorila kreatívnu dielňu, ktorá sa nachádza v nádherných priestoroch na Bachovej ulici. V knižnici Ružinov vznikla nová kreatívna dielňa, ktorá bude predovšetkým určená pre dospelých čitateľov. Boli to vlastne dve myšlienky. Bola to myšlienka našich čitateľov, ktorí sa pýtali, že prečo by dospelí tiež nemohli mať nejaký workshop, kde by si oddychli, kde by niečo vyrobili, kde by zrelaxovali pri takej jednoduchej práci. No a tá druhá myšlienka bola trošku inšpirácia aj u našich kolegov, knihovníkov, ktorí už takéto dielničky majú. No a tak sme to dali tak trošku dohromady a využili sme práve rekonštrukciu našej pobočky na Bachovej, kde takýto priestor už v rámci rekonštrukcie vznikol, pripravil sa, no a dnes má premiéru. Hneď v prvý deň otvorenia dielne sa mohli návštevníci knižnice ponoriť do sveta kreativity. Vytvorili si krásny machový obraz podľa vlastných predstav. No, na začiatku sme si povedali vlastne, že čo je to vlastne ten stabilizovaný mach a čo všetko potrebujú k tomu, aby si to mohli vyrobiť. Troška nejaká taká inštruktáž mala bola, no ale naozaj sú šikovní, že netreba už ani nič hovoriť, ani pomáhať dokonca. Ja sa veľmi teším, že ako keď sme prišli s týmto projektom, hneď ako sme dali von vôbec túto ponuku, tak do pár dní sme mali obsadenú túto kreatívnu dielňu prvú a tým pádom už pripravujeme ďalšiu. Čitatelia sa naučili nové techniky, navzájom sa porozprávali a strávili chvíle pohody užitočnou formou. Vyrábame tu takéto machové obrazy. Máme tu k dispozícii rôzne farby machu, nejakú kôru zo stromov, kamienky, srdiečka. A toto pôvodne mal byť strom, ale tak sa mi ten mach zapáčil, že vidíte, že už je tam toho strašne veľa, je to farebné. A toto vyrábal môj syn 8-ročný, ktorý tak ani som nechcel ísť, ale keď to zbadal tak, ako mal prvý ten obraz. Sa mi tu veľmi páči, no, taká príjemná atmosféra tu je. Ocením takéto aktivity ako aj pre verejnosť, že proste knižnica zapája takú širokú verejnosť, nielen čo sa týka čitateľskej gramotnosti, ale že takéto rôzne workshopy. Sú aj takí, čo to už možno niekedy skúšali, ale viacerí teda mi povedali, že idú do toho prvýkrát a akože i darí sa im, hovorím, že som myslela, že budem musieť pomáhať a nemusím. V kreatívnej dielni na pobočke Bachová sa budú návštevníci stretávať častejšie. Knižnica Ružinov tu pre nich pripravuje pravidelné aktivity. Najbližšie termíny sa dozviete na stránke knižnice alebo na sociálnych sieťach. Verím, že do konca roka sa nám podarí ešte niekoľko kreatívnych dielní zorganizovať a od budúceho roka, od januára, to už naozaj bude mať trvalé miesto v našom programe. Pre TVR Valeria Konevých.